Moje meno je Miriam Lexman, som poslankyňa Európskeho parlamentu za KDH. Som členkou zahraničného výboru a výboru pre zamestnanosť a sociálne veci. Jednou z kľúčových tém, ktorej sa venujem aj ako tieňová spravodajkyňa za frakciu Európskej ľudovej strany, je umelá inteligencia. Tá môže a má slúžiť pre dobro človeka, ale spájajú sa s ňou aj mnohé etické a morálne výzvy. Venovať sa práve tomuto etickému rozmeru umelej inteligencie považujem za svoju prioritu aj v kontexte kresťanského personalizmu, ktorý tvorí eticko-filozofický základ môjho poslania v politike. Keď Boh stvoril tento svet, videl, že je to dobré. Je na nás, aby to, čo je dielom našich rúk a umu, ktorý nám bol daný, bolo tiež dobré. Umelá inteligencia sa čoraz viac stáva súčasťou nášho každodenného života. Už dnes ovplyvňuje takmer všetky oblasti nášho života, ktoré ešte pred niekoľkými rokmi mohli vyzerať nanajvýš ako zo sci-fi filmov. Okrem toho, že sa nachádza v rôznych zariadeniach, pomocníkoch v domácnosti alebo autách, je využívané napríklad aj v oblasti zdravotnej starostlivosti, ale aj na sociálnych sieťach. Široký dosah umelej inteligencie tak mení náš každodenný život, spôsob, akým pracujeme, ale aj to, ako prijímame informácie a v konečnom dôsledku aj ako premýšľame. Práve preto je potrebné o nej hovoriť, zvyšovať povedomie ľudí o jej fungovaní a dosahu a v neposlednom rade poukazovať na jej veľký potenciál, ale vnímať aj určité etické, právne, ale aj celospoločenské výzvy, ktoré sa s ňou spájajú. Mnoho z nás si predstaví robota, ktorý vie spievať, alebo automatický vysávač, ktorý nás odbremení od domácich povinností. Asi takou najjednoduchšou definíciou umelej inteligencie je schopnosť zariadenia vykonávať úlohy, ktoré typicky vyžadujú ľudskú inteligenciu. Je to interdisciplinárna veda, ktorá je založená na poznatkoch z informatiky, matematiky, psychológie, biológie a ďalších vedných oblastí. Jej súčasťou je strojové učenie, ktoré predstavuje schopnosť programu alebo prístroja učiť sa na základe dát a skúseností. Presne takto funguje napríklad hlasový asistent, ktorý sa postupne naučí rozpoznávať váš hlas a predvídať vaše potreby, ale aj robot, ktorý dokáže vykonávať precízne medicínske operácie. Výhod má umelá inteligencia nepochybne veľmi veľa, a to vo všetkých oblastiach. Dokáže napríklad zlepšovať pracovné podmienky, keď namiesto človeka robí nebezpečné alebo nepríjemné úkony robot. Ľudia by tak mohli byť v budúcnosti úplne odbremenení od práce v nebezpečnom alebo toxickom prostredí, alebo by nemuseli vykonávať rôzne opakované a rutinné činnosti. Umelá inteligencia je tiež významným pomocníkom pre osoby so zdravotným postihnutím, ktoré sa s jej použitím dokážu lepšie zapojiť do bežného života, ale aj na trhu práce. Umelá inteligencia vie ovládať niektoré prvky našej domácnosti, napríklad regulovať teplotu v dome či vypínať svetlá. Mnohí z nás denne využívajú tiež hodinky, ktoré nám vedia poskytnúť veľa údajov o fungovaní nášho tela. Umelá inteligencia preto prináša potenciál riešení napríklad pre oblasť starnutia obyvateľov, chýbajúceho personálu v sektore zdravotníctva a starostlivosti, ale aj pre ochranu zdravia pri práci či ochranu životného prostredia. Aj týmto spôsobom tak dokáže napríklad znižovať náklady na zdravotníctvo. Samotnou výhodou je aj vytváranie nových pracovných miest, ktoré zmiernia stratu práce v dôsledku nahradenia rutínnych činností robotmi. V oblasti vzdelávania nám umelá inteligencia ponúka nové možnosti, napríklad prostredníctvom vzdelávacích aplikácií. Za všetky spomeniem napríklad učenie jazykov, kde nám dokáže pripomínať slovíčka, ktoré sme zabudali, alebo aj aplikácie, ktoré pomocou nasnímania našich pohybov vedia zlepšiť našu športovú techniku. V bežnom vyučovaní sa umelá inteligencia môže využívať na vytváranie individualizovaných učebných programov a techník, ktoré sú aj v kontexte prechodu vzdelávacieho procesu do online prostredia počas pandémie obzvlášť zaujímavé. V tomto príhovore sa však chcem zaoberať výzvami, ktoré umelú inteligenciu sprevádzajú. Ide totiž o veľmi rýchle sa rozvíjajúcu oblasť, na ktorú často zákonodarcovia a regulačné orgány nie sú schopní reagovať okamžite.
Navyše ide o multidisciplinárnu oblasť, ktorá presahuje hranice jedného odboru a jej rozsah a dosah je enormný. Prirodzene sa preto s ňou spájajú rôzne otázky a ja by som vám rada viac povedala najmä o ich etickej rovine, ktorou sa sama v rámci svojho pôsobenia ako poslankyne Európskeho parlamentu zaoberám. Európsky parlament význam etickej umelej inteligencie vyzdvihol na mnohých miestach, medzi iným vo svojej poslednej správe, v ktorej som bola tieňovou spravodajkyňou za výbor pre zamestnanosť a sociálne veci. Rada by som tiež v tejto súvislosti poukázala na etické usmernenia pre dôveryhodnú umelú inteligenciu, ktoré vypracovala expertná skupina pri Európskej komisii. Rovnako významnou je aj práca UNESCO na odporúčaní pre etiku umelej inteligencie, ktorá bude prijatá v tomto roku. Okrem mnohých iných lokálnych iniciatív by som rada ocenila zvlášť rímsku výzvu na etickú umelú inteligenciu z podnetu Pápežskej rady pre život. Skúsme sa teraz zamerať na to, čo by mala umelá inteligencia spĺňať, aby sme ju mohli nazvať etickou. V prvom rade treba zdôrazniť, že etickosť umelej inteligencie by mala byť riadiacím princípom, a to už vo fáze vývoja a počas celého času jej používania. Znamená to, že už od začiatku musíme myslieť na to, že etická umelá inteligencia má vždy slúžiť pre dobro ľudí a zlepšovanie ich života. Preto musí byť etická umelá inteligencia založená na rešpektovaní a ochrane ľudskej dôstojnosti a ľudských práv. Zároveň nesmieme zabudnúť, že musí mať potenciál slúžiť všetkým alebo čo najširšiemu okruhu ľudí a nie iba tým, ktorí si ju môžu dovoliť alebo tým, ktorí majú vplyv v spoločnosti. A teda nesmie a priori kategorizovať ľudí. Iba tak má možnosť dosiahnuť svoj skutočný potenciál. V neposlednom rade by v konečné slovo v akomkoľvek rozhodovaní mal mať človek, ktorý zároveň nesie za toto rozhodnutie aj zodpovednosť. Človek je vždy tým konečným článkom, ktorý má možnosť korigovať prípadné nezrovnalosti a rozhodnutie zvrátiť. Akákoľvek autonómia umelej inteligencie v kontexte právnej zodpovednosti preto nepripadá do úvahy. Prečo? Pretože aj umelá inteligencia je iba technológia. Samozrejme, má možnosť učiť sa a zlepšovať, avšak vždy je toto učenie závislé na tom, čo mu poskytneme. To znamená, že umelá inteligencia potrebuje veľké množstvo kvalitných vstupných informácií, ktoré zároveň zachytávajú rôzne okolnosti a rôzne varianty danej situácie. Ak sa napríklad rozhodneme používať umelú inteligenciu v náborových procesoch do zamestnania, vstupné dáta, ktoré majú vytvoriť algoritmus pre výber, nesmú obsahovať iba určité profily ako ideálnych kandidátov, alebo iba jednostranné, nekomplexne zachytené napríklad etnické, rasové alebo zdravotné informácie. Lebo samozrejme, na základe takto úzko poskytnutých údajov umelá inteligencia nebude schopná nezaujatého výberu. A tým sa dostávame k jednému z najvýznamnejších etických problémov, tzv. Zaujatým algoritmom. Etická umelá inteligencia by mala rozdiely a diskrimináciu vyrovnávať a nie prehlbovať. Veľký potenciál umelej inteligencie totiž práve v tom, že nemusí mať v ideálnom prípade predsudky, aké má vedomé alebo nevedomé človek. Človek, ktorý o niečom rozhoduje, sa často hoci podvedome riadi dojmami, sympatiami a pocitmi. Umelá inteligencia, pokiaľ správne vytvorená a nastavená, túto prekážku nemá. Kľúčové je preto vytvárať algoritmy, ktoré obrazne povedané nemajú predsudky. Musia byť preto založené na dostatku údajov, ktoré zahŕňajú obrovské množstvo situácií a prirodzené rozdiely medzi ľuďmi. Toto bude následne slúžiť napríklad už v spomínaných náborových procesoch, ale aj v zdravotníctve pri tzv. Triážnych rozhodnutiach, na ktoré je umelá inteligencia už teraz používaná. Žiadny algoritmus však nesmie človeka diskriminovať. Rovnako je často záležitosťou života a zdravia to, aké informácie dostane umelá inteligencia, ktorá v oblasti zdravotnej starostlivosti vyhodnocuje chorobné príznaky.
Zoberme si napríklad aplikáciu, ktorú už v niektorých krajinách, ako je Belgicko, dokonca hradí aj zdravotná poisťovňa a prostredníctvom ktorej si dokážete v pohodlí domova skontrolovať materské znamienka tým, že si ich jednoducho cez aplikáciu zoskenujete. Čo by sa však stalo, ak by aplikácia mala na porovnanie napríklad iba materské znamienka na svetlom type pokožky? Jednoducho by nevedela poradiť ľuďom s tmavšou pokožkou a bola by tak pre nich nielen nepoužiteľná, ale až nebezpečná, keďže by dala falošný pocit istoty, že ich koža je v poriadku a k lekárovi nemusia v najbližšej dobe ísť. Pri téme zdravotníctva zostanem aj pri ďalšom etickom a v tomto prípade aj právnom probléme. Zdravotníctvo dokáže z výhod umelej inteligencie významne ťažiť. Mnohé administratívne činnosti vie už teraz vykonávať umelá inteligencia. Zdravotné údaje sú však asi najcitlivejšími údajmi, ktorými ako ľudia disponujeme a práve preto sa pred nami otvára výzva ochrany informácií. Je potrebné zabezpečiť, aby sa k dátam o našom zdravotnom stave nedostali nepovolaní ľudia, aby nemohli byť bez nášho vedomia použité na komerčné účely tretími osobami alebo spoločnosťami. Keďže pri ich nedostatočnej ochrane by nás mohol niekto profilovať alebo hodnotiť a napokon aj diskriminovať. S používaním umelej inteligencie, či už v zdravotníctve alebo akejkoľvek inej oblasti, sa preto nevyhnutne spája jej ochrana proti kybernetickým útokom a celkovému úniku informácií, ktorou sa taktiež musíme zaoberať už vo fázach jej vývoja. V Japonsku, ako krajine zažívajúce veľké demografické zmeny, sa už teraz využívajú roboty, ktoré sú naprogramované na asistenciu seniorom či osobám so zdravotným postihnutím, na rôzne úkony starostlivosti, či iba na poskytnutie spoločnosti a zmierňovanie osamelosti. Asistenčné roboty im tak dokážu nielen spríjemniť čas, ale napríklad aj privolať lekára, objednať potraviny či pomôcť pri niektorých fyzických úkonoch. Všetko toto vyzerá ako ideálny pokrok v riešení aj nášho demografického vývoja. Populácia starne, služby starostlivosti sú personálne aj finančne poddimenzované a nie jeden z nás sa pýta, čo sa stane s nami alebo našimi príbuznými vo vyššom veku. Samozrejme, umelá inteligencia vie v mnohom pomôcť, avšak netreba zabúdať na to, že kľúčom psychickej pohode človeka je predovšetkým ľudská blízkosť, rozhovor, objatie, úsmev a empatia. Nesmieme si naivne myslieť, že keď robot poskytne bezchybný úkon fyzickej starostlivosti, bude to postačujúce. Priateľným riešením by bolo, keby robot dokázal nahradiť niektoré náročné fyzické činnosti a na ľudského opatrovateľa by tak zostalo práve napĺňanie psychologických potrieb. V oblasti energetiky pre nás ako spotrebiteľov umelá inteligencia znamená v mnohom veľkú pomoc. Dokáže nám optimalizovať našu spotrebu a tým aj náklady, alebo zefektívniť nakladanie s odpadom v kontexte cirkulárnej ekonomiky. V oblasti dopravy má umelá inteligencia v podobe asistenčných systémov veľký potenciál znižovať nehodovosť. Dokáže predpokladať naše potreby a ohrozenia a cielene na ne reagovať. Čo si však ako spotrebitelia musíme uvedomiť je aj to, že keď je umelá inteligencia používaná na komerčné účely, vie výrazne otestovať aj našu pevnú vôľu. Všetci poznáme situáciu, keď si niečo vyhľadávame na internete a zrazu sa nám reklamy na daný výrobok začnú objavovať kdekoľvek len klikneme. Dokonca nám ho začne ukazovať v zľave alebo s upozornením, že k dispozícii sú už iba dva kusy. Práve preto je potrebné, aby sme si tento fakt uvedomili a nepodliehali unáhleným rozhodnutiam. Digitálna gramotnosť a kritické myslenie sú preto niečo, na čo by mal byť kladený dôraz vo vzdelávaní a takto by sme mali posilniť schopnosť ľudí rozlišovať a racionálne sa rozhodovať. Tu však by mal vstúpiť do hry aj regulátor. Malo by byť jasné, ktoré online úkony chceme a ktoré nechceme monitorovať a tiež kedy a ako k tomu dáme svoj súhlas. Internet a sociálne siete nám ponúkajú ešte jednu veľkú tému na zamyslenie a to je spôsob, akým je umelá inteligencia využívaná na rozhodovanie o tom, aké online informácie sú pre nás prioritizované.
Umelá inteligencia sa totiž vie naučiť, aké informácie vyhľadávame a ponúka vám stále viac a viac podobných článkov či stránok. Tiež vychádza z toho, aký druh informácií sa teší zvýšenej sledovanosti, či už u ľudí s podobným profilom, alebo celkovo, a tie ponúka ďalej. Takéto algoritmy môžu vychádzať čisto z komerčného záujmu, keďže nad informáciami, ktoré nás zaujímajú, strávime viac času. Ale žiaľ, je tu aj riziko, že výber informácií môže byť využitý na formovanie verejnej mienky a aj jej posúvanie istým smerom. Toto v konečnom dôsledku prispieva k polarizácii spoločnosti, kedy sociálne siete či vyhľadávacie systémy neponúkajú ľuďom neutrálne vybrané informácie, ale také, ktoré sledujú istý záujem. Žiaľ, takýto prístup v konečnom dôsledku spôsobuje, že nesmierne komplikované, ak úplne vôbec možné, sa v spletitej sieti dezinformácií, manipulatívnych informácií a názorov orientovať. Tento fenomén tak výrazne zasahuje do celkovej spoločenskej a politickej atmosféry, či dokonca môže viesť k ovplyvňovaniu volieb alebo iných vážnych rozhodnutí, ktoré ako spoločnosť robíme. Za veľkú hrozbu tiež považujem vytváranie úplne falošnej reality, a to prostredníctvom tzv. Deepfakes, čo sú zvukové či obrazové záznamy, ktoré v skutočnosti nemajú reálny podklad a sú vytvorené iba pomocou programov a za použitia iných nahrávok daných osôb alebo udalostí. Preto vítam dnešnú snahu veľkých online platformiem predchádzať zneužitiu, napríklad prostredníctvom vytvorenia databázy deepfakes a ich označovania. No v konečnom dôsledku len kritické myslenie, uvedomenie si, že takto funguje internet, a zhodnotenie toho, na akých princípoch a algoritmoch je vyhľadávanie založené, nám dokáže dať určité vodítko na riešenie týchto výziev. Avšak v tomto ohľade nás čaká ešte dlhá cesta. Prirodzene, keďže umelá inteligencia má globálny rozmer, ovplyvňuje geopolitickú situáciu. Nie je tomu tak dávno, keď boli dróny využité v konflikte v Náhornom Karabachu a odštartovali tak úplne novú éru v medzinárodných konfliktoch. Rovnako tak nesmieme prehliadnuť používanie nových systémov rozpoznávania tváre, ktoré boli napríklad využité proti protestujúcim v Hongkongu. Samotnou a veľmi závažnou otázkou sú úplne autonómne smrtiace zbraňové systémy, ktoré by mali byť v prvom rade jasne definované a zakázané. V tomto ohľade je nesmierne dôležité, aby sme vo svetle vývoja prehodnotili našu geopolitickú stratégiu a proaktívne reagovali na všetky aspekty kybernetických bezpečnostných hrozieb, ideálne v súčinnosti s našimi partnermi v demokratickej časti sveta. Možno na prvé počutie niektoré tieto príklady znejú závažne. Musíme však myslieť aj na negatívne aspekty a rizika a uvedomiť si ich už vo fáze vytvárania umelej inteligencie alebo politík, ktoré s ňou súvisia. Pretože iba v prípade, že si uvedomujeme, čo umelá inteligencia môže spôsobiť, pokiaľ k nej nepristúpime správne a zodpovedne, dosiahneme, že napokon bude plne využitý jej nesmierny potenciál pre dobro ľuďom. Čo teda s tým? V prvom rade musí byť vývoj etickej umelej inteligencie založený na etických princípoch a so zreteľom na službu ľuďom a ľudskú dôstojnosť. Kľúčovým aspektom jej dôveryhodnosti je transparentnosť a vysvetliteľnosť. Je dôležité, aby ľudia o využívaní umelej inteligencie boli vždy oboznámení, boli si vedomí, že daná aplikácia alebo proces využívajú umelú inteligenciu a zároveň boli informovaní o základných rysoch jej fungovania. Nemenej dôležité je posilňovanie digitálnych zručností a povedomia o umelej inteligencii naprieč generáciami. Je potrebné umožniť ľuďom orientovať sa v rýchlo sa meniacej realite a podporovať rozvoj kritického myslenia a prijímať vlastné názory a rozhodnutia. Investujme do vzdelávacích procesov. Informujme ľudí o vývoji a nových trendoch skôr, ako ich mienku budú formovať poplašné správy a dezinformácie. Predídeme tak zbytočnej nedôvere či strachu. A vieme,
že strach v konečnom dôsledku ohrozuje naše slobodné myslenie. Preto otvárajme a posilňujme celospoločenskú diskusiu na rôznych úrovniach. Chápanie nastupujúceho technologického veku je kľúčové na to, aby ľudskosť a ľudská dôstojnosť boli vždy v jeho centre. Mojím cieľom je prispieť k tejto diskusii pozvaním k dialógu s občanmi, ako i odborníkmi prostredníctvom mojich aktivít v rámci Európskeho parlamentu, ale najmä na Slovensku, ktoré vyvrcholia na budúci rok konferenciu na najvyššej úrovni. Srdečne vás pozývam.